technicko-informačnom webináre spoločnosti Skyward Community. Vidíte, že máme nový formát tejto komnaty, ako by som sa vyjadril po našom nový systém vysielania na miesto Mirapolisu. Ja som dnes trošičku skúšal, mal som možnosť, tak uvidím, ako to dnes pôjde. Čiže ešte raz vás vítam zo Slovenska, z Čiech, z Moravy. Pevne verím, že všetko bude v poriadku. Uvidím, ako to bude so zdieľaním. Čiže výhodou tohto systému si myslím oproti Mirapolisu je to, že nemusím sťahovať dokumenty, ešte sa musím naučiť pracovať s videami, ale môžem to priamo zdieľať z obrazovky, ako napríklad pri Zoome, alebo pri podobných systémoch, ktoré sa používajú na takéto vysielania na webináre. Čiže uvidím, ako to pôjde. Dajte mi prosím vás do chatu spätnú väzbu, či ma vidieť, či ma počuť, či je všetko v poriadku, či mám peknú košelu, aby som si bol istý, že naozaj nehovorím len pre seba. Janka, ďakujem. Pánku chvále, kvitajte z Moravy. OK, vyzerá, že by to mohlo byť v poriadku. Ja som si dnes pripravil pre vás jednu prezentáciu, čo sa týka investovania, lebo dostal som avízo, že tu budú dnes aj noví ľudia. Tak, aby sme postupne tými krokmi, ktoré sme sa naučili v priebehu vlaňajšieho roku, ako robiť jednotlivé kroky, ako vyzerá firma, z akých spoločností je zostavená a tak ďalej, ako dividendy. Čiže budeme duplikáciu, samozrejme. Košela pekná, ďakujem Norby. Maskval som si ju dnes dal, už asi štvrtýkrát, majú stále pripravenú na večerný webinár. Čiže budeme prechádzať aj tento rok, samozrejme, aj týmito krokmi, ale aj novými vecmi, ktoré prídu. Budem postupne čerpať informácie. Ja som už avizoval, že čaká nás koncom januára meeting aj s pánom Junickým. Budeme potom postupne prechádzať tými novosťami, ktoré budú. Ja by som dnes chcel začať práve takou nepopulárnou vecou s problémami pri platení s kartami. Ja som to už niektorým vysvetľoval, lebo samozrejme, že ľudia mi posielajú maily, volajú mi, posielajú SMS-ky, čo sa deje a tak ďalej. Ako z našej strany sa nedieje nič, len proste s tými providermi, ktorými spoločnosť mala podpísané zmluvy, cez ktorých vlastne brány sa robili prevody, niektorým končili licencie, niektorí ešte nedostali licencie, ale je to také prechodné obdobie. Ja som hovoril, že pomôžme si jeden druhému, ako vieme, ja som dnes, včera, aj minulý týždeň, proste som pomohol, ja neviem, hádam 20-25 ľudí ma požiadalo o pomoc s prevodmi, tak sa všetko urobilo. Takže pokiaľ naozaj by ste mali nejaký problém, tak obráťte sa na mňa, viem pomôcť. Dnes som dokonca sa zaregistroval na ten kapitalist. Ten kapitalist systém, proste to elektronická peňaženka, funguje ako, čo sme mali, ATV cash. Čiže to znamená, že z Mastera alebo z Visa karty, ktorá musí byť vaša, musíte byť vy vlastníkom, prevediete peniaze do tejto elektronickej peňaženky, tak ako ste to robili predtým na ADV cash, a môžete si vybrať z dolárového účtu, z eurového účtu, z rublov, a naviac, čo je veľmi prospešné, môžete prevádzať aj cez coiny.
To znamená, že táto peňaženka tak je naozaj ako ADV cash rozšírená o možnosť prevádzania nákupu coinov a následné prevedenie do osobného kabinetu. Ja som dnes ten registračný proces prešiel. Je tam aj hneď verifikácia, čiže musíte nejaké selfiečko si urobiť alebo poslať fotografiu, ktorú máte v počítači, a musíte jeden doklad verifikovať, pas, občiansky preukaz alebo vodický, a prebo 10-15 minút vás aj verifikujú, čiže okamžite po tomto procese, ako uskutočníte ten registračný proces aj s tým, aj s tou verifikáciou, tak môžete prevádzať peniaze. Jedna nevýhoda, že je to v ruštine, ale keď si to raz, dvakrát prejdete, dá sa tam samozrejme takisto ako v ADV cash vnútorne preposlať, konvertovať zdroje, keď to máte napríklad na coinovom účte, tak to môžete konvertovať na doláre. Ak to máte na eurovom účte, takisto sú tie účty označené ako ADV cash, tak to môžete prekonvertovať na doláre. To je bezplatná operácia, konvertovať z jedného účtu na druhý účet. Čiže tí, ktorí ste naozaj zvyknutí platiť kartami, doporučujem vás, urobte, raz to musíte urobiť, raz ste to museli urobiť aj v ADV cash. Urobte tú registráciu do tohto kapitalistu a budete môcť naďalej využívať na úhradu splátok vaše karty. Je tam maximálne preposlanie, myslím, 5000 dolárov, čiže dostatočné množstvo. No potom ďalšia možnosť, a mám spätné väzby od ľudí, že funguje aj bankový prevod SWIFT, tam tých, treba počítať tých 5 dní, kým sa vám to pripíše na účet. Naozaj mám spätné väzby, že robili ľudia takéto prevody cez faktúru, že im to prešlo. Samozrejme, pre tých z vás zručnejších, ktorí máte kryptopeňaženky, tak cez kryptovaluty tie prevody idú. Naši ITčkári teraz pripravujú také školiace video práve na to, aby ste si mohli potvárať do budúcna tieto kryptopeňaženky a potom prevádzať úhrady cez coiny. Lebo vidíte aj sami, že naozaj ten svet teraz veľmi rýchlo speje, sú rôzne informácie, kedy by sa mala premeniť ten systém, že naozaj sa prechádza na tie digitálne spôsoby platobných systémov, takže skôr či neskôr aj tak sa budeme musieť učiť novostiam, čiže berte to tak, ako už je to pomaly nevyhnutnosť, že už aj tie karty za nejaký čas nebudeme môcť používať a budú len elektronické peniaze. Potom ešte tá tretia možnosť, ktorá je, to sú tie platobné systémy cez Perfect Money. To je presne to isté. Opäť musíte byť zaregistrovaní v Perfect Money. Je to elektronická peňaženka, na ktorej musíte preposlať peniaze a potom už cez osobný kabinet, cez tú možnosť, cez Perfect Money preposlať peniaze na váš osobný účet do kabinetu. To by malo trvať 1-5 minút, je tam 3% poplatok. V tom kapitaliste tam je 1% poplatok. No potom ešte ten FastPay systém, to veľmi neodporúčam, tam je až 5% poplatok a tiež peniaze sa vám pripíšu za 1-5 dní. Takže v prvom rade, ako som hovoril v úvode, skúste tú registráciu do toho kapitalist. Je návod,
Ako, ja keď som prvýkrát otvoril ten návod v správach, lebo je to už popísané, tak sa mi to stalo nejako komplikované a dlhé, ale keď som to začal robiť, tak naozaj pár minút, najviac, čo sa čaká na verifikáciu už tých vašich údajov, vašej fotografie, vašho pasu alebo občianskeho preukazu. Čiže to isté robíte ako pri iných veciach a samozrejme tie osobné údaje je potrebné aj s tou selfie fotografiou, aj s tým pasom alebo s občianským preukazom, lebo tam, ako som hovoril, máte možnosť pracovať aj s digitálnou menou, čiže najprv nakúpiť digitálnu menu, potom to môžete konvertovať na dolár a urobiť prevod. Nie je to, keď to robíte, nie je to nič ťažké. Hovorím, jedna nevýhoda, že je to ruský spôsob, lebo ruský systém, že je to v ruštine, ale dnes som sa dosť dlho vymienial som si maily aj s technickou podporou, okamžite reagujú, lebo ja som tiež nevedel už vnútri tej peňaženky sa pohybovať, tú konvertáciu robiť a tak ďalej. A naozaj hneď tie odpovede prišli, dal som si to do Google, preložil, zase som napísal po slovensky, dal som si do Google, preložil, odposlal, odpovede prichádzali. Aj sme všetky tie veci, ktoré som chcel, vyriešili. Takže to je jedna možnosť, ako som hovoril, druhá možnosť je cez ten SWIFT prevod. No a tretia tá možnosť, v tomto momente najrýchlejšie, pokiaľ obrátite na mňa, zatiaľ nie je problém. A už teraz, keď budú tie platby prechádzať cez tento kapitalista, ja si budem postupne doplňať svoj účet a budem vám potom môcť vedieť, preposlať. Ja viem, nie je to nejaké riešenie na dlhšiu dobu, ale práve preto vás žiadam, že skúste si v čo najväčšom počte z vás urobiť tú registráciu cez tento kapitalist. Vidíte, že ruské komunikačné systémy majú cvenk vo svete, Telegram, myslím, za 48 hodín pribudlo tam 72 miliónov ľudí, všetci sa odpájajú od tých klasických WhatsApp a od Twittera a z týchto sietí a takisto sa pripájajú miesto Facebooku na VK, to je tiež ruský systém. Toto by to bol ešte pred nejakým mesiacom povedal, že takto tento svet dopadne, ale sami vidíte, že čo robia tieto elektronické giganty, že proste sú nad vládami, nad prezidentami a robia si naozaj, čo chcú. Asi je naozaj, asi prišla doba nejakej tej regulácie týchto gigantov, lebo mne sa to tiež nepáči, proste, že toto sa deje vo svete. Dôležitá rada o finančnej bezpečnosti. Mám jedného spolupracovníka, od ktorého podvodným spôsobom získali peniaze, kde proste bola nejaká komunikácia s technickou podporou, potom sa mu ohlásil nejaký človek z Ruska, nahovoril ho, aby mu proste cez nejakú jednorázovú urobenú kartu robil prevod a bol to prevod na nejaké hry a nemalá suma. Takže konzultovali sme to, riešime to ešte stále, takže pevne verím, že nejakým spôsobom sa to bude dať riešiť. Ale každý z nás si musí uvedomiť, že práca v našich osobných kabinetoch to je práca s financiami. To je to isté, ako by ste, keď pracujete s bankovým účtom. Aby nedošlo k takýmto veciam, lebo v Rusku sa v týchto časoch prednedávnom stal taký problém, že zo Sberbanky akože dostávali ľudia upozornenia a tisíce ľudí, takíto mašeníky, títo podvodníci vymohli dosť seriózne sumy. A preto upozorním vás, urobte si tú dvojfaktorovú verifikáciu, urobte prevody cez PIN kódy,
nedávajte svoje údaje druhým ľuďom. Buďte zodpovední sám pre seba, sami pre seba, lebo naozaj v dnešnej dobe už sa veľa ľudí neštíti ničoho a preto sme aj zostavili taký stručný manuál, ktorý vám pomôže zaistiť bezpečnosť procesov doplňovania účtu a prevodu prostriedkov. Po prípade pošlite mail do vašich štruktúr, upozornite vašich partnerov, vašich klientov, aspoň aby si pozreli tie informácie v osobných kabinetoch. A tie také základné inštrukcie, nikomu neoznamujte údaje o vašej bankovej karty, meno a priezvisko, číslo karty, obdobie platnosti, CVC kód, to je ten kód na tej opačnej strane. Toto žiadajú iba podvodníci. Nikdy z technickej podpory nikto takéto veci nežiada. Maximálne na prešetrenie transakcie, keď niečomu prišlo posledné štvorčíslie karty, ale bez mena, bez toho CVC kóda a tak ďalej. Nikomu neoznamujte kódy na potvrdenie finančných transakcií, ako je PIN kód, kód z Telegramu alebo z e-mailu, takisto kódy z Google, toho autentifikátora pri využití dvojfaktorovej autentifikácie. Tieto údaje od vás vyžadujú tiež iba podvodníci. Nikto od vás z technickej podpory tieto údaje vyžadovať nebude. Neklikajte na nedôveryhodné odkazy, netelefonujte na neznáme telefónne čísla, na komunikáciu využívajú pracovníci informačné technické podpory, naše SVC, e-maily s doménou zavináč.skyway.capital. Aj tento prípad, ktorý sa stal, prišiel tomuto človeku e-mail, poviem meno, Ivan Ivanov, Skyway Capital, zavináč a nejaká doména. Čiže nebolo to z technickej podpory. Človek sa pozrel na to, videl tam Skyway Capital napísané, tak uveril tomu človeku, poslal ešte, myslím, aj číslo karty, všetko. A potom už spoločnosť spätne zistila, že na tú doménu, alebo kde to poslal, na ten link, ktorý mu prišiel, tak to išlo na nejaké hry. Čiže za tým zavináčom musí byť skyway.capital, vtedy je to z technické podpory mail. Ale pokiaľ je to pred a za zavináčom je nejaká iná doména, tak to určite nie je. Pri akomkoľvek podozrení na podvod napíšte na antifraud, ja to sem napíšem do čatu. Antifraud. Antifraud. Zavináč. antifraud@skyway.capital. Samozrejme, pokiaľ sú nejaké problémy, tak snažte sa to riešiť s Igorom. On vychádza maximálne v ústretí, dostal to aj od Evgenia, aby proste nám maximálne bol nápomocný. Čiže toľko to k týmto veciam. Pokiaľ by ste mali problém s tou registráciou na ten kapitalist, tak mi dajte vedieť. Vieme zdieľať obrazovku cez Skype alebo cez Zoom. Viem potom v tom pomôcť. Naozaj podporúčam. Vyzerá, že je to bezpečný systém. Poďme ešte niektorým tým veciam, ktoré sú momentálne aktuálne. Až takých nových informácií momentálne nie je veľa. Viete, že v Rusku ešte do konca minulého týždňa boli prázdniny, dokonca
a niektorí spolupracovníci len včera, dnes začínajú pracovať, lebo si vyberali tie svoje dovolenky, nakoľko tam tie Vianoce pravoslávnych boli 6. januára, tak tá prvá polovica januára v Rusku oni to berú ako naozaj jedno z ich období pre prázdniny, kde ľudia chodia mimo svojich domov s rodinami. No neviem, tento rok, ako to bolo kvôli tomu koronavírusu. Ale v každom prípade aj tento rok budú dôležité veci. Ja som spomínal, že budeme mať meeting s pánom Junickým koncom januára. A ja som o tom presvedčený, že tak ako takým tým prelomovým rokom mal byť ten minulý rok, keď sa mali objaviť prvé adresné projekty. Vieme, že proste z dôvodu tejto takzvaného korona humbuku veľa vecí bolo obmenených, veľa vecí bolo preložených, nekonali sa výstavy, nekonali sa veľké zhromaždenia. Vieme dobre, že výstava Inotrans, kde spoločnosť Unicky String Technologies plánovala účasť, sa odložila. Viem, že v Dubaji výstava sa odložila. Veľa firiem obmedzilo svoju činnosť, veľa firiem absolútne prestalo pracovať. Ja som pozeral tiež tento týždeň situáciu aj Spojených arabských emirátov. Naozaj veľa stavebných firiem prestalo proste pracovať, sú zastavené práce. Poslali ľudí domov hlavne, lebo tam funguje spôsobom, že tí cudzokrajinci robia a pracujú a tí domáci, tí pracovať nebudú. Takže tí Hispánci a Arménci a Indovia, tí všetci, ktorí tam pracovali, tak odišli domov. No, určite tento rok, určite, vidíte, čo je určité. To, čo sme vedeli ešte prednedávnom, označiť ako, že určite sa stane, určite to urobíme, určite to bude, už teraz nie je určité nič, ale samozrejme tie plány, ktoré boli na minulý rok, sa presúvali. Takže ja osobne si myslím, že v tomto roku 2021, sa udejú veľmi dôležité, významné veci v našej spoločnosti aj v holdingu. A spoločnosť Unicity String Technologies privezie tú technológiu, tak by som povedal, na svetový dopravný trh prostredníctvom konkrétnych adresných projektov. Veď konec koncov vám pán Junický z príhovoru hovorí, že budú sa vyberať na tento rok najvýhodnejšie projekty z toho počtu rozpracovaných, lebo počuli ste od neho, že desiatky projektov sú rozpracované, sú v rôznom štádiu rozpracovania a minimálne 3 najvýhodnejšie projekty sa postupne začnú tento rok realizovať formou cielených alebo cieľových projektov. No, my tiež čakáme, kedy bude tá možnosť proste sa presúvať, lebo dnes som mal spolu s Vladimírom Maslovom webinár s našimi investormi z Vietnamu. Viac ako 120 ich bolo prítomných na webinári, 130, to už je jedno. Tie sme hovorili o tom, o tých plánoch. Už keby sme boli tie kroky, ktoré boli naplánované s našimi partnermi vo Vietnamu urobili v priebehu minulého roku, tak si trúfnem povedať, že jeden z prvých projektov by bol býval vo Vietname. Uvidíme, no, ešte ako bude situácia. Čakáme na informácie, vybavujeme niektoré veci. Ak by sa to zmenilo, tak koncom januára, začiatkom februára, alebo na vietnamský nový rok, lebo tam je, myslím, 12. alebo 14. februára nový rok, že by sme tam odleteli
za tými našimi partnermi podpísali potrebné veci. Sú tam už samozrejme nachystané dokumenty aj na založenie spoločnej firmy. Na tam musíte byť osobne prípadný notára alebo tak popodpisovať veci. To sa nedá robiť na diálku. Čiže napriek tomu, dobre viete, že v rôznych častiach sveta tá situácia je rôzna, napríklad aj v tom Vietname. Ako Vietnamci problém nemajú s covidom, absolútne tam vôbec nie sú žiadne nejaké obmedzenia, deti chodia do školy, všetko je potvárané, len ešte doteraz majú tam turisti zakázané cestovať, čiže teraz tiež sa čaká na vyjadrenie ministerského predsedu, len práve teraz sú tam voľby, alebo bude, myslím, nejaký 13. zjazd komunistickej strany Vietnam, kde sa bude meniť prezident, hlavný tento šéf partie, takže asi ešte nejaký čas si počkáme, ale ja verím v tom, že do konca januára sa tie hranice otvoria a bude sa môcť lietať. Horšie tá situácia na Slovensku bude taká, aká je, že odtiaľ to sa ti bude môcť dať odísť. No uvidíme. Samozrejme, ako som hovoril, že niektoré plány sa museli odložiť, no napriek tomu, že je takáto situácia, aká je, a chvála Bohu, že máme takého partnera, akého máme v Spojených arabských emirátoch, tak práce na výstavbe centra pokračujú v plnej sile. Vieme, niekoľkokrát sme o tom už hovorili, ale ja to predsa ešte raz opakujem, že tá výstavba tej prvej etapy dopravného systému, prosím vás, hovorte, že prvá etapa dopravného systému bola dokončená a technológia je teraz pod certifikáciou. A opäť zdôrazňujem, že áno, je potrebné hovoriť o dokončení prvej etapy dopravného systému. Lebo to nie je len, že sa urobilo tam 400 metrov dráhy a teraz ten unikár chodí hore-dole, testuje sa. No ale predsa tie údaje sa musia niekde zhromažďovať. Musia sa vykazovať, musia sa porovnávať, musí byť korekcia, musí byť zabezpečená bezpečnosť, regulácia rýchlosti, proste tam sa snímajú tisíce a tisíce dôležitých informácií technického, technologického, bezpečnostného charakteru, protipožiarného charakteru a tak ďalej. Čiže tam sa vybudovali dve stanice. Na jedna stanica, aby sa demonstrovalo ako také normálne staničné nástupište, ako by som povedal. No ale druhá budova, to je komplex, ako som hovoril, riadiacich a bezpečnostných systémov potrebných na prevádzku technológií. To znamená, že takýmito systémami bude vybavená každá trasa, kde bude porovnávacie centrum, zberné centrum. Samozrejme, tam sa budú prijímať informácie, tie informácie sa budú spracovávať, budú sa robiť korekcie. To, čo sa teraz robí v šarži. Čiže preto hovorím ešte raz, tá dokončenie prvej etapy dopravného systému, ten komplexný systém, to nie je len, ako som hovoril, tých 400 metrov a teraz aj tie stanice sa certifikujú, aj ten systém sa certifikujú. Bola dokončená výstavba ekodomu, prvého dreveného ekodomu v Arabských Emirátoch. Mali ste možnosť vidieť najčastejšie fotky, lebo Christian Van den Weaver, ambasádor Nigérie, pred dvoma týždňami bol aj s manželkou v Dubaji, boli aj v Šarži. Čiže mohli ste vidieť tie posledné fotografie.
Opäť musíme vedieť, prečo ten ekodóm bol postavený. Jednak preto, lebo tí, ktorí ste tam boli, ste videli, že tam je samý piesok, to je ako na púšti. Aby tam prišla nejaká delegácia, tak nie je tam možnosť ani pohostiť, ani robiť prezentáciu, nič. Čiže to je prvý dôvod. Ale ten hlavný dôvod je to ukázať. A ešte predtým, ako poviem, včera som mal zase webinár cez Zoom s partnermi z Nigérie a s investormi. A práve tam Kristian hovoril, že boli ja v tom ekodome, žiadne klimatizačné zariadenie tam nie. Čiže žiadna klíma, napriek tomu, že vonku je, ja neviem, koľko bolo, 35 stupňov, lebo teraz aj tam je zimšie trošku, ale ten ekodom je urobený bez klímy. A že bolo príjemné, chladno vo vnútri. Čiže to je tiež veľmi dôležitý poznatok. A ten hlavný dôvod, prečo bol tento ekodom postavený, je to, aby sme vedeli ukázať tú komplexnosť. Lebo tí šejkovia, oni sú za to, aby sa strojili, aby sa budovali tieto trasy v Emirátoch a v druhých v arabských štátoch. Ale my musíme predsa ukázať, že tie stovky kilometrov, ktoré sa tam budú strojiť, to budú väčšinou v neosídlených priestoroch. To budú spájať tie vzdialené miesta. A my ich musíme presvedčiť, my musíme ukázať technológiu, s ktorou my dokážeme vybudovať líniové mesta. A práve tieto ekodomy, nehovorím, že aj inde vo svete, ale v týchto arabských krajinách, kde sú také podmienky, aké sú, sú výhodné práve z toho hľadiska, o ktorých som hovoril, hľadiska ekológie, hľadiska toho, že sú naozaj schopní udržiavať príjemnú vnútornú teplotu. Čiže my ich budeme stavať pozdĺž tých dopravných liniek, ktoré sa budú stavať. Čiže a to ide do popredia už aj využitie toho humusu. Čiže my aj vegetáciu, lebo aj na stenách tohto ekodomu, aj na streche, aj vo vnútri, v tom dvorci je vysadená zeleň práve s tým, že ten piesok je miešaný tým humusom a tie rastliny prežijú. Čiže opäť ukázať tú komplexnosť, že nie len postaviť tú trasu, ale postupne stavať aj tie líniové mesta pozdĺž tých trás. No, toto je dobrý poznatok, že práce pokračujú. Ak ste videli videa, kde mal prejav generálny riaditeľ spoločnosti Skyway Green Tech, ktorá môžeme povedať, že terskou spoločnosťou Unity Stream Technologies, je to 100% dcéra, tam není účasť arabských partnerov. Tento generálny riaditeľ Owai Zerecký hovoril, že pokračuje výstavba tej dvojkilometrovej trate, ktorá bude slúžiť na prepravu morských kontajnerov a zároveň na prepravu osôb. No a v tom prvom komplexe, ktorý sa postavil, alebo v tom prvom dopravnom systému, tých 400 metrov, tam už sa takí turisti alebo zaujímcovia budú môcť previesť v marci, čiže o 2 mesiace. A tá dvojkilometrová trasa tam bude otvorená a sprevádzkovaná v máji. Takže vidíte, že dynamika práce je vysoká, už sa montujú na tie podpery, na tie konštrukcie kolajnice. No a začala sa
začalo sa s výstavbou trate dlhej 130 km zo Šarže do prístavu Hor-Fakka. A tam, myslím, bolo aj publikované, že tie nosníky budú vzdialené na 288 metrov od seba, alebo tak nejak. Takže tam sa ide už s tou novou technológiou, lebo aj pán Ivický nám hovoril, keď sme mali s tým stretnutie, že počas tohto obdobia koronavírusového, že technici, vynálezcovia a proste konštruktéri, ktorí pracujú v kanceláriách, mali čas sa zaoberať s novými vecami, že proste našli veľa nových riešení, revolučných riešení technického charakteru, technologického charakteru, ohľadne pohonov, ohľadne uskladňovania elektrické energie v batériách a dokonca už ten nový systém dopravy už nebude mať ani batériu, už tam je iným spôsobom vyriešená dodávka elektrického prúdu a využitia proste turbín, vzduchových turbín a solárnych panelov, takže veľa nových vecí sa urobilo počas tejto doby, a ktoré už aj budú implementované do nových systémov. Už je nachystaná šiesta generácia tejto technológie a bude sa naplno využívať robotizácia. Niekedy sa ľudia pýtajú, a dnes konkrétne Vietnamci sa pýtali, že prečo tak dlho trvá výstavba ekotechnoparku. No, viete, keď sa dá dokopy prvý prototyp nového automobilu, tak to trvá najdlhšie. Už potom keď je ten nový prototyp hotový, keď je odskúšaný a všetky tie parametre, ktoré má mať, aj dosiahlo, už potom tá sériová výroba, za hodinu sa vyrobí jedno auto. Alebo aj za... Čiže v tom ekotechnoparku tam sa skúšajú aj tie súčiastky, aj náhradné diely, tam sa testuje, viete, že sa tam vybudovala kompletne nová testovacia stanica na území toho ekotechnoparku v Marine Gorke. Už keď sa proste postaví tá trasa, už keď sa odskúša, potom už tie ďalšie veci pôjdu o mnoho rýchlejšie. Ale v každom prípade, aj podľa slov pána Junického, už teraz je výrobný závod nachystaný na prvotné sériové výroby. To znamená, že ako náhle sa uzatvorí tá prvotná vývojová časť toho prototypu a ten prototyp je odskúšaný, tak už potom môže prísť tej sériovej výrobe. V tých Spojených arabských emirátoch tam už sa objavilo aj správa, že je tam ďalší adresný projekt vo výhľade, tam sa podpísali nejaké dokumenty, čiže bude sa tam blízko Šarže v turistickom centre stavať trasa, ktorá jednu zo staníc bude mať priamo v záhrade toho šejka, ktorý je majiteľom toho rekreačného centra s nejakým jazerom, ktoré je ďaleko, ďaleko jediné jazero na celom tom území. Viete, že som už hovoril aj o tom, že vlastne prvý adresný projekt sa začal na tom hospodárstve pána Junického, objednávateľom je sám pán Junický. Robí sa tam ľahký dopravný systém. Tiež to má svoj význam z toho dôvodu, že dopredu sa odskúša. Lebo to bude tiež systém, to bude tiež komplex. Čiže budú údaje už z reálneho projektu, tiež to bude mať prínos do budúcna. Čiže okrem toho, čo som hovoril, že tento rok podľa mojej mienky určite sa začnú budovať tie projekty, čiže technológia sa verejne predstaví odbornej svetovej verejnosti. A ja stále hovorím, že nám stačí naozaj skonštruovať, vybudovať jeden adresný projekt, hoci kde na svete.
hoci kde. A potom tie objednávky. Ja sa skôr bojím toho, že spoločnosť bude mať problém uspokojovať tie potreby, ktoré budú od našich potenciálnych odberateľov alebo záujemcov. Teraz sme mali aj meeting s jednou skupinou z Južnej Afriky. Finančná skupina, ktorá je ochotná veľmi seriózne peniaze investovať do projektov v tejto Južnej Afrike. Takže uvidíme. A už ako som aj hovoril nieraz, že už sa postupne, nakoľko spoločnosť sústredila svoje aktivity do Spojených arabských emirátov a viem, že tam sa otáča oko sveta, lebo arabskí šejkov odsúhlasili niekoľko senzačných projektov, ktoré sa majú v blízkej budúcnosti realizovať. A kvôli tomu sa postupne objavujú takéto skupiny, ktoré majú naozaj seriózny záujem o investovanie do technológie. Okrem sa chcem dotknúť druhej takej hlavnej aktivity, ktorá bude v tomto roku a podľa mojej mienky ešte v prvom štvrti roku. Je to spustenie celosvetovej ponuky predaja tokenov STO. Rozdiel v tom, aký bol, že sme mali možnosť v minulosti vymeniť naše podiely za tokeny, za určitý počet podielov sme dostali určitý počet tokenov. To bola vnútorná výmena, z toho spoločnosť nemala príjem. Že to sa len podieli, prepočítali na tokeny. Teraz je to v procese postupného odmrazovania. Podľa posledných informácií, tí z nás, ktorí mali tú možnosť výmeny, budú mať určité výhody pri investovaní tokenov, ak budú cieť do adresných projektov. Ale to, tá celosvetová ponuka, samozrejme, to bude oficiálne spolupráci so spoločnosťou, ktorá má na to oprávnenie, licenciu. To bude celosvetové security token offering. Pokiaľ sa urobí dobre reklamná kampaň, pokiaľ sa kvalitne, efektívne spropaguje technológia, tie možnosti, ktoré v budúcnosti budú môcť byť a tie výhody dané investorom, tak bude mať zásadný vplyv na vývoj situácie z hľadiska trvania 14. a 15. etapy. Pojemnícky očakáva veľký prínos z tohto, z tejto celosvetovej ponuky predaja tokenov. Aj z tohto dôvodu samozrejme sa bude konať to stretnutie s ním pred tým, ako sa celá akcia spustí. Tiež budeme sa pýtať, budeme klásť otázky, budeme hovoriť o účasti našej spoločnosti Skyward Community na tomto procese a samozrejme budeme vás o tom čas informovať. Na záver ešte by som vás chcel informovať, zajtra oficiálne končí ponuka s investičnými programmi s diskontom 1:100, čiže tam 1500 a 250 dolárová možnosť. Využite to ešte. Ja chcem hovoriť dopredu, zajtra máme meeting vedenia spoločnosti. Okrem iného, samozrejme, budeme hovoriť aj o tom, čo s tým. Možno bude možnosť aj predĺženia, alebo už je dokonca. Takže bude platiť do konca mesiaca. Využite
nebude už takáto možnosť, to vám teraz môžem čestne prehlásiť, takáto možnosť už nebude, aby sa mohlo ponúkať nejak, aby sa mohol ponúkať nejaký balík s diskontom 1%. Opäť hovorím aj ohľadne tých programov s hologramom. Pokiaľ máte ľudí, ktorí majú záujem vyššie investície s tým diskontom 1%, urobte im aspoň to, že zažiadajte. Tam minule som ukazoval, minulý týždeň, že treba tam zatlačiť, otvoríte si ten balík Face of the Future a tam je možnosť zažiadať. A zajtra tiež budeme jednať, kedy o tom už sa povie konečne áno alebo áno. Lebo tým, že tam zažiadáte, tak sa tam posielajú aj vaše údaje alebo údaje toho vášho klienta, komu zažiadáte o tú investíciu. Čiže mne už nezostáva nič, len sa vám poďakovať, že ste tu dnes boli. S ktorými som dnes tu prvýkrát, samozrejme, želám všetko najlepšie do nového roku 2021. Ďakujem vám za vašu prácu za minulý rok. Ďakujem za angažovanosť, za vašu lojálnosť. Pevne verím, že tie veci, o ktorých som hovoril v úvode s tými prevodmi cez karty, nejaké dohľadné dobe sa budú dať riešiť. Ešte raz zdôrazňujem tú možnosť registrácie do toho Kapitalist, využite to. No a s plnými silami do tohto roku uvidíme, aký tento rok bude. Vidíme, aké veci sa dejú vo svete, aké veci sa dejú na Slovensku. Vidíme, že všade prevláda kompetencia, všade prevláda profesionalizmus, čiže všetko je v poriadku. Aj napriek tomu vám hovorím, že nie je potrebné sa ničoho báť. Všetko bude v poriadku, tak ako hovorí jeden pán, ktorého sledujem už dlhší čas na jeho vysielania. Na všetko je potrebné sa pozerať takto panoramaticky. Takže prajem vám príjemný zvyšok dnešného večera. Ďakujem vám za vašu účasť. Vidíme sa budúci týždeň, utorok. Čiže prajem vám peknú noc. Dávajte na seba pozor, hlavne na svoje zdravie. Majte sa dobre. Dovidenia.